čo mal v tej bunde? Neviem, asi hej. Áno. Zadiaľ tomu ideme už trošku. Ale klídek, hej, Maťo, to sa nemám ako držať. Čo? To nemám ako moc držať do piče. Kurva. Už to nevádzem ani držať do piče. Kade ideme tu, kade? Čo? Kade ideme? Poď tam rovno a úplne na koniec ulice. Doprava. Len aby sme to nepíšli. Tak ja ako myslím, že... To ideme dva. A daj to rovno furt do piči. Zadiaľ mu plín, ja som daj to išiel do piče, jak hovado. Na začiatku pas, ale potom rovno do piči. Tak ja som išiel doprava, ale môžeme ísť ako chceš. Do piči, to skoro vyjeba. Ja som to zajebal doprava, ale môžeš ísť ako chceš. Hore? Do piči. Kokot, áu. Si prisadol ruku do piči. No prisadol koho? Jak sa zavazu. Toto pústačného do piče ideme. Teraz 40. Vyjebeme, tak to bude nepríjemné. Ty kokos. Ja moja ruka do... To si zadialil do piči. Tú mláku si mohol prejsť do piče. Cez mláku pekne. Ty koko, tak tam zostalo veľké koleso. Váha, to je taká kurva. Ty tam je hore prečo, ale tak je. Tam je aj tak kurva ulica. To sa uvedú. Tento blato prejde, to rovno. Počkaj, odstupujem to do piči. Nejde to nekto do nahoste, tak kurva, do piči. A rovno tento blato do piči, rovno zadiaľ tomu. Ty kokot. No do piči mám úplne mokrú nohu. Krávy do piče. Naľavo ty kokot, kam moderáš? No tam ho, ale jedna tam bolo, tu tam bolo. Troška sa otačíme, ne? Do piči. Sabe nám. Dobrá firma. Kryky. No ideme okolo krávičiek, kvituj, ale som rád do piči. To blato, no boháča. A to je dobre, zadieme si ty kokos. No do piči, do mlačky.